Napísal nám divák Adam z Bratislavy. V obchodnom reťazci si kúpil záhradné náradie. Vyzeralo veľmi dobre, bolo aj za dobrú cenu, no keď ho kúpil a začal s ním rílovať, slúžilo, ako keby bolo vyrobené z masla. Preto chce od nás, aby sme mu poradili, kde a ako si kúpiť poriadny ríl. O niekoľko tipov, čo si kúpiť a čomu sa vyhnúť, sme požiadali dámu, ktorá sa záhradnému náradiu venuje profesionálne. Ak ste si doteraz mysleli, že nad motikou či ríľom nie je čo špekulovať, budete sa diviť. Čo poradíte divákovi, ako si vybrať to správne náradie? Napríklad ako takýto ríl, ktorý je celokovaný a je z jedného kusa kovaný, tak keď ho chytí do ruky a poklepe, tak zazvoní a je aj ťažší. Lebo je zo železa, je to zo švédskej ocele, je to kované, takže ono to není ľahké ako napríklad plech alebo lisovaná oceľ. Takže v žiadnom prípade by nemal kupovať ríl, ktorý je príliš ľahký a je z plechu. Z plechu určite nie, lebo sa ohne. Všetko, čo má svoju kvalitu a čo je kované, tak má aj svoju váhu. Koľko by mal vydržať taký ríl? Takéto náradie sa dedí. Je toto príklad toho horšieho ríla? Áno, toto máme príklad horšieho ríla, ktorý je vyrobený z plechu podľa zvuku. Keď do neho klopneme, takisto keď klopneme do tohto, tak má úplne zvonivý iný zvuk a je oveľa tenší ako náš kovaný ríl. Tu vidno aj rozdiel v hrúbke? Áno, ten kovaný ríl je hrubší ako ten plechový. Toto je klasický ríl, ktorý poznám aj ja, ktorý používam, ale vy máte v rukách nejaké čudo. Čo to je? Toto je ríl, ktorý je vyrobený priamo pre dámy a to z toho dôvodu volá sa aj dámsky ríl, že celá táto plocha nie je celokovaná, ale je tu vyrezané a o to je ľahší, že nie je taký ťažký pre ženy do ruky. A takisto tento tvar do tvaru Včka je zaostrený, čiže je brúsený a ľahšie prechádza cez zeminu a prerezáva korienky v zemi, keď rílujete. Keby som ho používal ja? Môžete ho kľudne používať aj vy. Tento ríl kľudne môžu používať aj páni. Práca bude pre nich ľahšia a jednoduchšia ako s tým ťažším. Je drahší ako klasický? Nie, tento nie je drahší. U nás sa hovorí, že motika má jedinú chybu a to je to, že s ňou treba robiť. Vy vraj viete aj o ďalších chybách, ktoré môže mať motika. Áno, pokiaľ motika je vyrobená z nesprávneho materiálu ako plechu alebo je plechová, tak potom naozaj človeku odpadá od chuti, nakoľko sa mu to ohýba. Pokiaľ je motika celokovaná, ako napríklad táto, je dobre vybrúsená a má dobré ergonomické sklony, tak je s tým radosť robiť. Aby sa s motikou dobre kopalo, musí byť teda aj správne zahnutá, áno? Áno, musí mať správny sklon, čo je veľmi dôležité pri výrobe, pri technológii výroby. Takisto musí byť dobre vybrúsená a tým pádom, že má správny sklon, tak sa s ňou aj lepšie kope. Sám viem, že ak má motika zlé porísko, robí to mozole. Dnes sa ale pri mnohých náradiach používajú plastové násady. Čo hovoríte na to? Na plastové alebo drevené? Momentálny trend je áno používať plastové násady, ale my sme sa držali tradície a toho, že ľudia sú zvyknutí robiť s drevenými násadami, už to pochádza z minulosti. Tá drevená násada má úplne iné vyžarovanie, je teplejšia do ruky, ľahšie sa s ňou robí a tým, že je použitý vodoriediteľný lák na týchto násadách, sa lepšie prispôsobuje do ruky a drevené násady sú upravené vodoriediteľným lakom, tým pádom nespôsobujú mozole, lebo sa dobre šmýkajú v rukách. Máte tu so sebou akési zvláštne hrable. Čo sú zač? Toto nie sú hrable, toto je kultivátor, ktorý slúži na prevzdušnenie pôdy v záhonoch a na hriadkach. Krásne prevzdušní pôdu a prekyprí ju. Môžem si ten zázrak vyskúšať? Áno. Poďme na to. Robím to dobre? Áno, robíte to správne. Výborne.